Nazdar všetkým, to som ja Michael a som tu s oznamom, takže za chvíľku začína stream z Reaper of Soul, respektíve hneď ako je naplodované toto video, tak som live. Môžete si kliknúť na link v deskripcii a dostať sa vlastne na tento stream, pokecať so mnou, či už máte Reaper of Soul alebo nemáte, stále sa môžete so mnou porozprávať, trošičku stráviť takúto nudnú sobotu vlastne so mnou. A budem streamovať vlastne teraz od nejakých 1:30 do nejakej 5:00, 6:00, neviem presne. Respektíve prestanem streamovať, keď pôjdeme nahrávať s chalanmi sobotné pivo, pokiaľ ovšem bude, neviem čo je s chalanmi, neviem kde sú. Uvidím, či ma dobehnú a pôjdeme nahrávať. Takže, ako hovorím, pôjdeme vlastne Reaper of Soula, budeme hrať vlastne rôzne klasy, mám dve klasy, takže buď mojho Wizarda alebo Barbara, a čo sa budeme snažiť je, že sa budeme snažiť nafarmiť nejaké legendárne itemy, takže pôjdem môj obľúbený legendary run, ktorý nie veľa ľudí pozná, respektíve ho poznajú, ale myslia si, že je nerfnutý na toľko, že sa nedá používať, takže uvidíte vlastne, čo bude to, takže zastavte sa ohľadom záznamu z tohoto streamu, záznam zo streamu nebude na YouTube, pretože budem počúvať počas tohoto streamu nejakú tú hudbu, ale stále ste si schopní tie záznamy pozerať na samotnom Twitchi, takže není problém, keď si ho budete chcieť pozrieť potom neskôr si prejsť na Twitch a nájsť si tam ten záznam. Takže ja sa s vami lúčim, teším sa na vás na streame a peace.